Dobrý deň. Dobrý. Viete čo, ja mám taký problém, ale je to také dosť diskrétne. Je to také mi trápne, tak neviem, či to môžem s vami prebrať. Je to v podstate zdravotný problém. No, ide o to, že mal som nechránený sex, hej, s prostitútkou a urobilo sa mi také raklo na penise. Akože vieme vám dať mastičku na lokálnu. Mastič, a takto, máte tu nejaký sklad? Že by ste sa mi na to pozrela, že čo to je? No, toto nie je na urológiu. Na urológiu? Takže sa mi na to nemôžete pozrieť? Aha. Akože bude kožný lekár alebo na urológiu. Kožný lekár? Aj dermatológ vám to vyprešetí. A keď vám ukážem fotku? Môžete nám ukázať, ale nebudeme mať také silné lieky. Akože lokálne na nejakú mykozu áno, ale ak je to niečo silnejšie, to už všetko... No vyzerá to ako hrozno. Tak to už choďte k lekárovi. K lekárovi. To už zbytočne vám budeme dávať nejaké krémiky, že by ste to dali.